Moje meno je Aaron Chára a toto je môj neslávny životný príbeh. Narodil som sa 13. mája 1983 v malej mestskej nemocnici. Už od mala som sa cítil iný ako ostatné deti. Zatiaľ, čo oni sa bezstarostne hrali, ja som radšej býval sám. Ostatné deti si začali všímať, že som iný. No v tom čase boli pre mňa oni tí iní. Bolo to približne vtedy, keď mi Dominika začala pomáhať. Avšak všetko, čo som chcel, bolo byť sám, v tichu. Rozhodol som sa naše priateľstvo ukončiť. Neverím, že ma nenávidíš. Bolo to. Nikdy v živote som nezažil takú bolesť ako vtedy. V tom momente som si uvedomil, že už nechcem byť sám. Niekoľko rokov potom som sa snažil zapadnúť do spoločnosti. Avšak vždy som sa nakoniec vrátil tam, kde som začal. Ahoj. Ahoj. Už je to niekoľko rokov. Však? Vieš. Bola to pre mňa silná rana. No viem, že si to zaslúžim. Život mi však nikdy nedal žiadne odpovede. Možno ich nájdem po smrti. Thank you.